Ľudia, vítajte pri ďalšom videu, dneska tu máme opäť ďalší videjko z World Cup Proma. Máme tu nedelu, poďme sa pozrieť, čo nás tu čaká v rámci kontentu. Určite som šupni like, daj som odberať, zapni je pre viac podobného denného kontentu na našom druhom kanáli. A my sa poďme pozrieť, čo tu máme, čiže v objektív sekcii. V objektív sekcii čaká nás tu niečo nové. Poďme kúknuť. Um, um, asi nie, vyzerá to tak. Pozrieme milníky pre istotu. Či náhodou nám tu niečo nepribudlo. Počkaj, zoradím to takto, lebo niekedy je to také divné. Um, Vyzerá, že nie. Ak som náhodou niečo neminul, tak myslím, myslím, že nám tu nepribudlo nič na dnes. Jo, myslím, myslím, že tuto nemáme nič nové, ak sa nemilím a v Objectives tiež nič. Dobre, poďme sa pozrieť sem, tuto tiež nič. No a ideme rovno do SBC sekcie, kde uvidíme, či zase nejaký hráčik alebo niečo iné. Poďme to kúknuť, čiže klasické swapy. Ikony dneska žiadne. No a pomeď do živej sekcie, kde nás dneska čaká Robikin. Toho som zahliadol líchnutého, vyzerá ako neuveriteľná karta a je v SBC. Je to tá vylepšená World Cup verzia Hero karty a je to konkrétne Robikin na 2 týždne je tu. Ale má 6 segmentov, má 6 segmentov, ale podľa toho, čo som videl, mala by to byť riadne nabombená karta, poďme sa na ňo pozrieť. Presne tak. 88 rated, Robikine s 90 rýchlosťou, 91 dribling, 91 strely, 47 obrana, 78 prihľavky, 79 fyzická sila, 4-vidičkové skry, 5-vidičkový foot, Tuším, že na svojej obyčajnej hero karte má iba 4-vidičkový foot, ak sa nemýlim. Práva k výši strední 185 cm. HUSU môže hrať, má Premier League ligu, čiže zaujímavé linky dáva. A vravím, akože statovo vyzerá fakt super ako hroťak, takže hovorím, to, že má 4-5, tak to je nice. To je very nice proste. Týpek má 4-5, veľmi dobrý dribbling. Jo, on vyzerá super. Stamina perfektná. Um, má finish shot trade ešte dokonca, táto karta vyzerá fakt ako taký ideálny hrot, jediné čo mu chýba tak sú tie 5 vidičkové skilly, hovorí má aj dobré linky, poskytuje premiérlých hráčom, takže toto je fakt karta, ktorú by som nakonec aj ja možno zvažoval, pôjdeme sa pozrieť, že koľko bude stať um, a uvidíme, lebo toto je fakt insane SBCčka, čiže ok, 84 rated squad s jedným premiérlých hráčom, dostaneš 7,5 kapek za to. 80 pre s jedným totové hráčom dostaneš 15 kpek. 86 rating s totové hráčom dostaneš 25 kpek. 87 rating bez ničoho dostaneš 45 kpek. 88 rating Squad bez ničoho dostaneš 50 kpek. A za 89 dostaneš 55 kapek. Takže, ok, sú tu nejaké v pohode peky. Aspoň to nie je nič ťažké, akože proste žiadna chem, nič, proste len ratingy v podstate, doslova len fodr, proste potrebuješ dve totové karty a decit. Ale neviem, koľko to bude, bude to dosť. Reálne, keby mám povedať len tak odhad na prvý pohľad, tak to bude možno aj čo, 600-700k? Fakt to bude veľa, čiže pôjdeme sa pozrieť na Foodbin, že koľko to bude, uh, koľko to bude presne stať a potom zhodnotíme, či sa to oplatí oproti jeho obyčajnej verzii napríklad. Um, okrem toho, dneska asi už nič nevyšlo, by som predpokladal, možno nejaká daily SBC, ale nevidím tu asi nič nové. Jo, myslím, že dneska už nič. Takže, Takže solidná SBCčka, akože veľmi drahá. Fakt, ako na túto fázu hry je to dosť crazy karta. Takže poďme sa pozrieť, že koľko presne koino to bude vychádzať. Pozriem prejsť tu len promopeky, či nám tu niečo nepridali. A myslím, že asi nič také nové, že tieto vecičky už tu predtým boli. No a tuším, že máme aj mini release, ak som tam dobre zahredol. Jo, Zakaria, Osorio a Kim Min Jae, či ak sa volá. Takže OK, to by malo byť ešte nové. Poďme sa pozrieť rovno na futby, na to všetko. Let's see, toto není správny monitor. Tento mám na mysli. No. Takže, nové karty, ktoré nám pribudli, tak je Keen, Zakaria, Kimini a Osorio. Aj pozrieť ten mini-release. To sú proste karty, ktoré nám prišli do pekov. Čiže tento tu týpek dostal dosť pekný upgrade. Kanadian MLS. Môže hrať EZ, SDZ, LZ. OK, ale je to taká priemerná karta. Jedine, že keby sa Kanade za zadarilo, tak bude nejak zaujímavý. Není katastrofálny, ale toto je skôr len taká fan karta do MLS týmu, proste, ak máš náhodou nejakého incineho a tak ďalej, chápeš, takže... takže tak, takže nevyzerá nejak super. Um, potom tu máme Kimini a jeho, ten vyzerá super. Ten vyzerá super. Je lengfy. Oproti potom karte, ktorú mal v SBCčke, tak dostal 3 pace, 3 dribbling, 1 obranu, 3 fyzická sila, 4 prihrávky. Kamo, ako fakt ja si hovorím, že proste na túto fázu hry nám vydávajú také neoveriteľné karty, proste pozri sa na to do predele. Fakt ja chcem vidieť, že čo budú vydávať potom napríklad tak v máji, v júni. <laughs> Lebo toto je insane proste. Sme v novembri a sleduj, akého dobrého stredného obrancu tu máš. Fakt. Shadow Hamstyle, insane karta, lengthy. Ako pravdepodobne nedostane nejak veľa upgradeov, by som typoval, že Južná Korea asi nemá nejak velikánsku šancu uh, nejak sa dostať ďaleko. Ale kto vie, kto vie, možno postupie zo skupiny nejakým zázrakom a hneď bude mať upgrade. Čiže kto vie, už takto vyzerá tá karta fakt veľmi, veľmi dobre. A potom tu ešte máme Zakariu, ktorý Gold, Zakaria bol super pre mňa, keď som s ním hrával v týme, takže je najprv, že dostal špeciálnu kartu, lebo v Premier League chýba takéto sdz tento rok kante není nejak neuveriteľný, máš tam toho Philipsa Rule Breakers maximálne, takže Zakaria bude úplne, že možno reálne najlepšie sdz v Premier League, by som povedal aktuálne, ak náhodou na niekoho nezabúdam ty vole. Hej, pozri sa na to. 3 pace, 4 dribbling, 6 strely, 5 obrana, 7 prihrávky, 3 fyzická sila. Je švajčia, čiže možno teoreticky by sa im mohol podariť nejak postupy z druhého miesta. Majú tam Srbsko a Brazíliu, takže nebudú mať ľahké, ale aspoň jeden upgrade, kto vie, keby sa dostali z toho druhého miesta. No a táto karta vyzerá nechutne. Ako už teraz vyzerá tá karta veľmi, veľmi dobre. Hovorím, mne sa s Gold Zagariom in-game hralo fakt dobre, takže táto karta bude absolútne nechutná. Podľa mňa reálne možno, je, možno najlepšie SDZ-ko v Premier League aktuálne. Čiže crazy karta, crazy karta celkom dobrý mini-release ako tie dve karty Kimia a a Tenzakaria sú super a ten tretí nič moc, ale dobrý mini-release celkom no a Robby Keen Robby Keen dostal oproti o obyčajnej karte 3 pace, 3 strely 2 prihravky, 3 dribbling z toho všetko vlastne plus trojky, plus 2 obrana, plus 3 fyzická sila takže upgrade tam není nejaký nenormálny ale proste plus 2, plus 3 ale čo je rozdiel, tak je, že táto karta má štvordičkové skily, weak food a táto karta má samozrejme štvoričkové skily 5 hviezdičkov výkfuc, takže to je taký najväčší upgrade na tom. Na neho dáš podľa mňa lovca, myslím si, že lovec bude asi to, čo budeš na neho chcieť dať, prípadne ešte hook samozrejme môžeš zvážiť, jo, to už je na to, už je na tebe proste, čo z toho chceš, ale podľa mňa možno lovec dáva väčší zmysel. Perfektná pace, perfektné strely, OK prihrávky, dobrý dribbling, OK fyzická sila, vyzerá super a otázka je, či to ale bude stať za to, lebo vyzerá to ako fakt dosť drahá SBCčka, že možno to bude viac, ak by sme si prijali. Jo, lebo táto karta stojí 150 tisíc konov na markete, čiže za túto kartu by som bol možno ochotný dať čo, takých 450, 500 k, mám pocit, že to bude reálne možno trošku ešte viac, ako by som si... Hoho, oh, počkej, čo? To je zle vypočítané, že? Ešte to není správne spočítané. Jo, táto posledná SBC ešte není správne spočítaná. Čiže, koľko to tak cca bude? Uh, vidím sa pozrieť, že či to je správne vypočítané. 86 -ky... jo, toto by malo sedieť. 87 130 k to by cca mohlo odpovedať realite, 88 200k, možno to bude možno trošku menej a 89 ešte není správne zrátaná. Táto tu navyšuje, čiže 89 bude čo nejakých 250, dajme tomu niečo v tom zmysle, čiže keď toto dáme preč, jo, tak táto SBCčka, ak som to pochopil správne, tak by to mohlo byť niečo v okolí 650 až 750 tisíc kojnov. To je odhad, takto z hlavy mám pocit, že to bude niečo v tom zmysle. Jo, dostaneš nejaké peky na spek, z ktorých sa ti možno vráti nejakých 30-40k, ak ti nepadne nič nenormálne. A to je cit. takže reálne myslím si, že to bude fakt asi okolo 700 tisíc coinov, čo je veľa. To je veľa, ako hovorím, keby, keby ho vydali za takých 450-500, tak by som ho reálne zvážoval, že by som si ho napríklad ja spravil do týmu, napríklad na miesto Ronska alebo dačo. Takto 700k je fakt moc, to je asi fakt moc. Lebo keď táto karta je na markete za, za 150, tak si myslím osobne, že táto karta na markete by bola, dajme tomu, za fakt tých 500, 550. A on je v SBCčke za cca tých 700k, čo je fakt veľa. Hej, ja si osobne myslím, že táto karta by fakt na tom trhu stala tých 556 k maximálne. Čiže v SBCčke by som ho uvítal za tých 500k. Ideálne úplne 450k, to by bolo fakt, že OK, nice. Čiže za mňa, Bohužiaľ, bohužiaľ asi predražené, jo. Je to super karta, bude určite dobrý in-game, je tam pekný upgrade z toho, že má tu pevičkou Weakfoot, ale reálne táto karta fakt možno vyjde až na nejakých 750 tisíc coinov, čo pomer cena výkon nebude podľa mňa dostatočne dobré. To bude fakt, ako je to proste bohužiaľ predražené. Mali tam dať proste napríklad o segment menej a bolo by to v pohode, hej, za nejakých 500k by som to vedel pochopiť. Takto bohužiaľ si myslím, že to asi úplne nestojí za to a keď hľadáš proste v Premier League hrota, asi ti bude lepšie si kúpiť napríklad Ronalda, jo, alebo niekoho v tom zmysle. Alebo radšej, akože pomer na výkon asi bude lepší stále tento. Jo, ak by som nechce hero kartu, tak asi to nestojí za to si priplatiť o 500-600k naviac za túto Antri Double kartu. Jo, má tu výkfut lepšiu, má trošku lepšie staty, ale za toľko asi nie. Asi nie, je tam fakt velikánsky, velikánsky rozdiel by som povedal. z Ten cenový oproti tomu, čo akože spravili s tou kartou. Takže, bohužiaľ, Bohužiaľ dnešný content opäť trošku predražený, um, to bola vlastne jediná SBC, čo nám vyšla. Bohužiaľ je to predražené, lebo celkom som sa, sa na tú SBC tešil, keďže je to fakt crazy karta, ale bohužiaľ je to ešte viac crazy cena. No a okrem toho vlastne, čo nám ešte vyšlo, tak sú teda tie mini release, kde sú nice, ako hovorím, Zakaria super karta, je super karta a tento Osorio je taký discard, že nič extra. Čiže dnešný content nice až na to nacenenie toho kína, asi tak by som to nejako zhrnul. Čiže toľko k tomu, to bude všetko na dnes, napíšte keď tak do, do komentárov po tom, čo si o tom myslíte, šupni sem like, -de sem odberá zápisku acy pre z vidíme sa asi zajtra o 19. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.